výročie také veľmi dôležitej udalosti, ktorá sa udiala v roku 1950, ktorá vlastne naštartovala celú tú myšlienku spájania európskych národov. A bolo to v období po druhej svetovej vojne, kedy Európa vlastne bojovala s mnohými krízami a jeden veľmi múdry človek menom Robert Schuman prišiel s myšlienkou, že možno by sme sa mali snažiť nie bojovať medzi sebou, ale nájsť to, čo nás spája a snažiť sa zabezpečiť, aby už v Európe neboli vojny. A myslím, že to je veľmi úspešný projekt, pretože od toho roku, od tej druhej svetovej vojny vlastne na území Európy, tam, kde sú vlastne členské štáty Európskej únie, žiaden konflikt nebol. A preto slávime vždy 9. mája ten deň Európy, čiže tak trochu oslavujeme tú Európsku úniu a čo nám do životov priniesla všetko pozitívne.